Lepšie raz vidieť, ako stokrát počuť. Už po 12. krát sme si túto starú pravdu potvrdili na rezbárskom sympóziu v Čaci, ktoré sa uskutočnilo v dňoch 5. až 8. októbra. Každý ročník je niečím výnimočný a zvýrazní inú, špecifickú vlastnosť nášho mesta. Tento rok sa mesto Čaca rozhodlo vrátiť ku svojim trotárskym koreňom, ktorými bol náš región v minulosti preslávený. A práve preto na 12. ročníku rezbárskeho sympózia vytvárame tzv. Príbeh drotára. To znamená príbeh drotára od narodenia až po dospelosť. A tieto úžasné a krásne sochy budú osadené na krásnom turistickom chodníku, ktorý bude spájať Tri kopce a Husárik. To prekvapenie bude až hore na kopci na Husáriku, keď si ten kopec vyšlapete, tak sme tam vlastne pripravili tzv. Fotopoint, ktorý jednoducho môžete využiť, aby ste si urobili so svojimi deťmi, so svojimi priateľmi takúto fotku a budete mať pamiatku na tento výstup a na tento turistický chodník. Príbeh drotára od narodenia až po dospelosť. Téma krásna a zároveň náročná ako samotné drotárske remeslo. Potvrdili nám to aj samotní rezbári. Pekná téma, ja sa veľmi teším na to, že sa robí nejaké remeslo, drotárske a postavy, hej. Na tú tému som sa tešil. A som rád, že to už mám aj za sebou a že tá socha ako pre mňa je vydarená. Tak téma je celkom taká komplikovaná pre mňa. Postavy sú asi jedna z najťažších tém. Robíme drotárstvo, drotárov. Ja robím vlastne fotopoint, kde vlastne som sa vyhol vlastne tvári. Ale tiež to také komplikovanejšie, lebo som to ešte vlastne nikdy nerobil a telo musí vystúpiť troška vonka, aby sa tam vlastne ľudia obchali dozadu, tú hlavičku proste spraviť na hlavičky tých druhých ľudí. No mne sa téma sympózia páči, aj keď je pre mňa veľmi náročná, lebo postavu z drotára spraviť nie je ľahké, aj mi by to pomohli chalani. Je to náročné, ale treba sa zakusnúť a ísť do toho. Najhoršie je to vyrezať tou pílou na hrubo. Potom, keď už dokončujeme, tak to už taká dobrá robota. Také detaily robíme a všetko. 12. ročník sa do histórie zapíše aj ako striedanie generácií rezbárov. Michal Trnovský, ktorý k nám zavítal prvýkrát, nadviazal na prácu svojho otca Miroslava, ktorý v Čaci zanechal nezmazateľnú stopu. Veľa príbehov som počul, čo aj on tu spravil a ako bolo a čo som sa dozvedel, čo som ani nevedel, tak pobavilo. Prvú účasť na sympóziu má za sebou aj rezbár Maroš Meško, ktorý tunajšie okolie dobre pozná. Škysúce sa mi celkom páčia, Čace je ako výborné mesto a chalami sme už boli na viacerých sympóziách aj tu v Čaci, aj po Slovensku, tak som rád, že ma zavolali aj sem. Rezbárske sympózium v Čaci už dávno nie je iba o krásnych sochách. V priebehu rokov sa tu vytvorila priam rodinná atmosféra a vzťahy prerastli z pracovnej do kamarátskej roviny. Napríklad taký Adam Bakoš nevynechal ani jeden ročník. Na Čacu sa vždy teším, je tu vynikajúca partia, dobre je o nás postarané, je tu zabava vždycky a už som si aj zvykol. Je to super partia, dobrí ľudia, kolektív a hlavne aj náš tým proste sa nedá opustiť, aby som nešiel. Bolo by mi ľúto nebyť s nimi. Atmosféra tu je výborná, chalani tiež perfektná partia sme. Výsledok stojí za to a bude skvelou prezentáciou mesta. Osadenie súoch na drotárskom chodníku vyzdvihne krásu nášho mesta a zároveň tradícií, ktoré sú tu s nami po 10 ročia.